Volám sa Maria Hriha. Som študentka 2. ročníka súkromnej strednej odbornej školy Adventim v Dunajskej Strede. Svoju odbornú prax vykonávam v systéme duálneho vzdelávania v remeselnej pekárni Eberhard v Malinove. Tento druh štúdia mi umožňuje pochopenia tohto nádherného remesla až do poslednej obrvinky. Učí ma tímovej práci, zodpovednosti a predovšetkým rozvíja vo mne nádherný pocit, kvôli ktorému som sa rozhodla pre tento odbor. Rozhodnutie bolo veľmi jasné. Od svojich 9 rokov som po ničom inom netúžila. Inšpirovala ma moja babka, ktorá vždy ručne pekla doma chlieb. Od toho momentu som vždy snívala o práci s cestom a chcela som pripravovať ten najlepší chlieb. Vôňa čerstvo upečeného chleba sa preto vždy bude spájať s mojim detstvom, rodinou a domovom. Toto rozhodnutie určite neľutujem a išla by som do toho znova a znova. V našej pekárni pripravujeme kvaskové chlebiky, ktorých proces výroby trvá 36 hodín a sú tým pádom veľmi ľahko straviteľné vďaka 104-ročnému kvasku. Výnimočné sú aj talianske čabaty, francúzske bagety, syrové pracliky, olivové tyčinky. Všetko vyrábame z najlepších surovín, spôsobom ako sebe a svojej rodine. A rada by som odkázala všetkým, ktorí ešte nevedia, na akú školu ísť, aký odbor si vybrať, aby vyberali podľa svojho srdca a počúvali ho. Zamysleli sa, čo im robí radosť a potešenie a držím im palce, aby sa rozhodli správne.